Na prijímacie skúšky prišlo C chlapcov a dievčat o 20 viac. Prijali 2/3 chlapcov a 40 dievčat. Koľko uchádzačov neprijali? To je deviatkový príklad. Jedná sa tu o nejakých chlapcov a o nejaké dievčatá. Tak to si takto stručne zapíš. Potom sa zorientuj v tom príbehu. Čo tu to píšu? Na prijímacie skúšky prišlo C chlapcov. No tak chlapcov bolo C a dievčat o 20 viac. No tak dievčat muselo byť C plus 20, tak je? To C, ty si pod tým Cčkom predstav číslo. Mohlo to byť napríklad 10 chlapcov. 10 a dievčat bolo 10 plus 20. Alebo tých chlapcov bolo 3008. No tak 3008 a dievčat bolo 3008 plus 20. Dobre, pod tým písmenkom sa ti schováva nejaké číslo. Prijali 2/3 chlapcov a 40 dievčat, takže prijali 2/3. Zlomok, to vieš, musí byť vždy viazaný na niečo, na nejaký celok. Takže prijali 2/3 z čoho? 2/3 z celkového počtu chlapcov. 2/3 z, to sa píše krát, a teda c. 2/3 krát c prijali. A 40 dievčat prijali. Tak dievčat bolo c plus 20, no dobre, a 40 ich prijali. Tam nemáš zlomok, čiže môžeš rovno napísať 40, lebo 40 je 40, to nie je zlomok. Pýtajú sa ale, koľko uchádzačov neprijali. No pozri, tak keď 2/3 prijali, tak 1/3 neprijali, tak je? Pretože spolu dokopy ti to musí dať 3/3. Takže od 3/3 odpočítaš 2/3 a máš 1/3. Toto neprijali, 1/3 chlapcov. No a koľko dievčat neprijali? C plus 20 bolo všetkých, 40 prijali. To znamená, že od tých C plus 20, toto sú všetky dievčatá, odpočítaš tie, ktoré prijali, tých 40. A vznikne ti čo? C plus 20 minus 40 je C minus 20. A oni sa teraz pýtajú, koľko uchádzačov neprijali, čiže potrebuješ spočítať tých neprijatých chlapcov a neprijaté dievčatá. Neprijatých chlapcov máš 1/3 C, a neprijatých dievčat máš C minus 20 a ty túto kvôbku, to sú chlapci, neprijatí a toto sú dievčatá, neprijaté. Medzi jednu kvôbku a druhú kvôbku dáš plus. Ak sa to dá ešte upraviť, upravíš, lebo toto je C lomeno 3 plus C minus 20 rovná sa, a to sa rovná, ešte Cčka môžeš spolu, tvoj výsledok, koľko uchádzačov neprijali, 4/3 C minus 20. Hotovo.